Doslova ako u Verdunu. Tak si z chuti zastrieľali hokejisti HK Skalica v Martine, kde v zápase 27. kola v posledný novembrový deň doslova vyprášili domácich 9-4. Hetrikom sa blísol Kristián Kučera a pridal ešte asistenciu. Dva góly dal Patrik Brodek a po jednom presnom zásahu si rozdelili Ľubomír Halabrín, Michal Romančík, Ľubomír Vaškovič a Rastislav Vereš. A darilo sa im aj v ďalšom dueli, ktorý hrali opäť vonku. Spišská Nová Ves bola v tom čase o dva body pred Skalicou na štvrtom mieste a po zápase už boli štvrtí Skaličania. Prvá tretina bola vyrovnaná. Na strely 7-8, na vylúčenia 2-2 i na góly 1-1, pričom za hostí sa trafil Hluch. Druhá tretina bola vyrovnaná na strely 15-14, na vylúčenia 1-1, ale na góly už nie. Do vedenia poslal našich Brodek a tretia tretina bola na góly opäť v náš prospech. Po ďalších presných zásahoch Vaškoviča a Horváta Skaličania navýšili vedenie a hoci domáci 5 sekúnd pred koncom korigovali, zápas naši doviedli do víťazného konca. Vyhrali 4-2 a preskočili domácich Spišiakov na štvrtú priečku. V tomto týždni sú na programe až 3 kola. V deň premiéry tohto magazínu hral hokejový klub Skalica s trnavskými gladiátormi. V piatok sa naši predstavia na ľade lídra súťaže v Michalovciach a v nedeľu v 31. kole budú doma hostiť Detvu. Tento zápas, ktorého začiatok je tradične o 17. hodine, bude opäť trochu iný. V tento deň si pripomenieme 80. výročie hokeja v Skalici a hokejisti sa predstavia v špeciálnej sade dresov iba na tento zápas. Keď hovoríme o dresoch, pripomeňme zápas 24. kola, ktorý mal prívlastok Benefičný. Pred niekoľkými dňami sa uskutočnila dražba dresov z tohto duelu a môžeme s potešením oznámiť, že sa vydražili všetky s celkovou sumou 1064 eur. Najviac jeden z fanúšikov ponúkol za dres číslom 12 kapitána Ľuba Vaškoviča 100 eur. Ostatné sa pohybujú v rozmedzi od 28 do 87 eur. Keď k tomu pridáme financie, ktoré sa vyzbierali v tento deň na hokejovom zápase do pokladničiek a peniaze, ktoré medzi sebou vyzbierali hokejisti, bude to suma, ktorá určite poslúži na dobrú vec pre onkologické oddelenie Skalickej fakultnej nemocnice. A k hokejistom ešte jedna téma. Po benefícii kabína HK Skalica pripravila malý projekt, v rámci ktorého budú propagovať hokej na skalických školách. Vzniklo to tak, že ešte keď sme robili ten zápas na tú skalickú onkológiu, tak vlastne deň predtým ma napadlo, že sme ešte mohli zavolať školky a vlastne s Igorom, s Gustodom sme to vlastne dodali tak, že spravíme túto myšlienku na tento zápas, na to 80. výročie skalického hokeja a určite s tým budeme pokračovať, pôjdeme navštíviť vlastne ešte tretiu ZDŠku v Skalici. 5. decembra absolvovali prvú besedu, konkrétne na základnej škole Vajanského. V školskom klube sa s nimi stretlo niekoľko desiatok detí prvého stupňa a piatakov a musíme povedať, že si veľmi družne porozprávali. Deti zaujímalo naozaj všetko možné. Deti ďalej zaujímalo, ako dlho hrajú hokej, kedy sa hokejisti spoznali, či sa aj pohádajú, alebo či majú súrodencov. Atmosféra bola výborná a samozrejme najväčší úspech mali podpisové kartičky, ktoré sa hokejistom okamžite minuli. Bola to príjemná 3/4 hodinka na škole a ako povedal Patrik Romančík, bude sa pokračovať minimálne na základnej škole Strážnická. Zaujímalo ich také tie klasické keby detské otázky, koľko ste vyhrali pohárov, prečo práve hokej, ale najzaujímavejšia otázka bola, koľko vlastne zarábate a podobné veci. Takže bolo to také príjemné spríjemnenie dňa pre nás.